Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Kamaráti, ja verím, že ste rovnako netrpezliví ako ja a Stonožka, aby sme sa opäť raz stretli vo svete kníh, vo svete fantázie. Predstavíme si opäť 3 knihy a tou prvou knihou, o ktorej sa budeme rozprávať, je kniha Máš predsa fantáziu a je určená najmenším čitateľom od 4 rokov. Druhá kniha je určená dievčatám od 8 rokov a vyberieme sa opäť do sveta dievčaťa menom Willow. Táto kniha sa volá Šelest krídel. No a posledná kniha, ktorú si dnes predstavíme, je voilà, Denník odvážneho Bojka, Dutá hlava a ide už o 18. pokračovanie tejto mimoriadne úspešnej série. Začíname. Kamaráti, ja som veľmi rada, že Ľudská Hlubeňová opäť raz našla úžasnú knihu, ktorej sa jej podarilo ešte krajšie a lepšie a zrozumiteľnejšie preložiť. Kniha sa volá Máš predsa fantáziu a ide o knihu, ktorá je určená deťom už od 4 rokov a je to kniha, ktorej hovoríme komiks. To znamená, že sú tam nádherné ilustrácie aj s textami. No a trošku vám predstavím príbeh tejto knihy. Ide o to, že jedného dňa nájdu priatelia korytnačka, zajac, medveď a myška v lese vajíčko. Každý si ho chce vziať domov a tak sa dohodnú, že sa oň budú starať striedavo. Napríklad malá myška vajíčku požičia čiapku a šál, aby mu bolo teplo. Maco, ktorý rád športuje, povzbudí svojho kamaráta, aby vyliezol zo škrupiny. No a takto postupne všetky zvieratka sa snažia nejakým spôsobom postarať sa o to nájdené vajíčko. Ako to celé dopadne, tak to sa dozviete v nádherne ilustrovanej a preloženej knihe Máš predsa fantáziu. No a ja verím, že sa vám táto kniha bude páčiť. Ja verím, že vás tieto informácie, o ktorých sa teraz budeme rozprávať, potešia, že máte radi Willow a jej kamarátky a máte radi aj všetko magické a čarovné. Budeme sa rozprávať o 3. knihe z tejto úžasnej série Dievča menom Willow a táto 3. kniha sa volá Šelest krídel. A určite ste zvedavé, aký príbeh sa v nej rozoberá. Tak všetci budeme hľadať odpoveď na otázku, čo sa to deje s Lottie. Tá totiž po dovršení 9 rokov zrazu vo Willowinom lese vidí záhadné tvory a nechce doň viac vkročiť. Jej čarodejnícke kamarátky Willow, Valentína a Gretchen sa ju pokúšajú presviečať, že je v ňom bezpečí. Lottie im však neverí. A ako dopadne tento príbeh, tak to sa dozviete, keď si prečítate túto knihu, ktorá sa volá Dievča menom Willow, Šelest krídel a okrem iného, že sa zabavíte a prenesiete sa do sveta fantázie, milé dievčatá, tak sa niečo naučíte aj o ochrane prírody. Tak ja si myslím, že to stojí za to prečítať si túto knihu. Tak, kamaráti, a záver tejto časti kníh od Stonožky nebude patriť nikomu inému ako môjmu kamarátovi Matejovi. Matej, ahoj. Ahoj. Ktorý vám predstaví poslednú knihu, 3. O čom sa budeme, Matej, rozprávať? O akej knihe? O Denníku odvážneho Bojka, Dutá hlava. Zatiaľ je to vlastne posledná kniha z Denníkov odvážneho Bojka. A ktorá v poradí to je, už vieš? Posledná. A to je aké číslo? 18. Tak to znamená, že sme vstúpili do dospelosti, ale poďme si teda spolu povedať, o čom toto 18. pokračovanie je. Povedz, ty si mal možnosť si trošku prelistovať a prečítať obsah, tak skús to prezradiť aj kamarátom. Vlastne stane sa to, že hlavný hrdina je odvážny Bojko, vlastne jeho meno je Greg Heffley. Perfektné. A má na škole svojho najväčšieho kamaráta a zistia, že škola sa časom zavre. Lebo je stará? A Nie. chcú ju zrušiť? Nie, lebo sú tam neposlušné deti. Aha, okej. A potom ešte aj zistí, že jeho najväčší priateľ
odíde na inú školu ako on. A to znamená, že by sa rozdelili. Hej. Tak čo vymyslia? Povedz. Vymyslia plán, ako zachrániť ich starú školu. No dobre, a ten plán už ale našim kamarátom nebudeme prezrádzať, súhlasíš? Hej, ja som ani nevedela, aký je to plán. Dobre, tak ani Matej tú knihu evidentne nedočítal do konca, ale určite tak urobí hneď, ako skončí tento diel kníh od Stonožky. Tak ešte raz vám, milí kamaráti, zopakujem názov 18. pokračovania mimoriadne úspešnej série Denník odvážneho Bojka. Kniha sa volá Dutá hlava a verím, že sa vám tento príbeh bude páčiť tak, ako všetky ostatné. A nám neostáva nič iné, iba sa rozlúčiť. Ahojte! Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.